o tebe rozprávala. Naozaj? Počuj, zoznámim ťa s mojim bratrancom Alejandrom. Poďme. To je Orestov kamarát. To je on, Alejandro. Valentína. Radšej umriem, než aby som tvojej matke doprial vidieť ma porazeného. Neprišla som ti ubližovať. Ha, to uvidíme. Uvidíme. Lebo tvoja matka chce, aby som zmizol. Nemáš právo myslieť si, že ti chcem ublížiť. Pri Olympii nikdy nevieš. Nikdy! Kvôli nej som sa musel zamknúť medzi tieto štyri steny. Veď, že ja som zúfalá. Z celého srdca sa chcem od nej oslobodiť. Už ju nikdy nechcem vidieť. Nechcem! Nechcem ju vidieť! Počkaj. V celé... zle oblečená. Och, toto jedlo jem rukami. A smrdím za... och, potom. Odporné. Ako sa mi len zmenil život. Odvtedy, čo mi do života vstúpil ten policajt. Nie. Ale... veď priniesol mi jedlo. A čo keď s ním niečo je? To jedlo je určite otrávené. A nie, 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 odporné, nie. Zlatko, čo sa stalo? Och, Oreste, láska moja. Prečo si tu? Videl si, kto tu je? Ten Orestov kamarát. Prosím ťa. Jednoducho sa tiež zoslavia. Vykašli sa na toho narcisa, tú ozdobu. Takže vy dvaja sa poznáte? Ale samozrejme, Valentína je sestrnica môjho dobrého priateľa. Počuj, Alejandro, chcem ti predstaviť moju dobrú kamarátku, Beatriz. Ahoj, teším sme sa stretli. Vážne, kde? No, pamätáš sa vtedy, keď... Prepáčte, čo chceš? Tak nič. Ten Alejandro je ale sukničkár. Kto vie, čo sa stalo s úbohou Raquel? Poďme si zatancovať, nie? Dobrý nápad, však. Som taká rada, že ste tu. Dobre, počkaj, počkaj, Chiki, toto nie je vhodný čas ani vhodné miesto. Musíš mi povedať, čo sa stalo, aby som ti mohol pomôcť. Stala sa nehoda, Zlatko, strašná nehoda, miláčik. Práve som hovoril s Pantochom a ten mi povedal, že si chcela zabiť Kareňa. To je vážne obvinenie. To je klamstvo, Zlatko, to je ložník. Koho som nechcela zabiť, ten sprostý policajt mi vošiel rovno do cesty. Dobre, ale majú svedko. A ty vravia, že si ho takmer zrazila autom. A ty tomu veríš, Zlatko, veríš tomu? Vieš, že nie som blázon a nič také by som nikdy neurobila. Viem, Zlatko, ale vyzeráš... byť tým chlapom taká posadnutá. Povedz mi pravdu. Čo je medzi tebou a Kareňom? Karolína, pravdou je, že som taká šťastná, že sme sa znova našli. A ja, Valentína. A ty si to zaslúžiš, takže sa bav. Poďme! Áno! To nie je to isté dievča, s ktorým som ho videla naposledy. Ten chlap asi mení dievčatá ako ponožky. Teraz pozor, keď napočítam do troch, sme na partnerov. Raz, nie, dva, robím, tri! Mami! Opa! Prepač, prepač, Franklin, potkla som sa. Nie, nie, netráp sa, nenechám ťa spadnúť. Aha. Sľub mi, že vždy budeš takáto. Hej, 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 vráť sa, kam ideš? Kam chceš ísť? Nie, kam? To len, že tá hudba je pre zamilované dvojice a ja tak neviem tancovať. Len poď sem a ja ťa to naučím. Naučím ťa to. Musíš ma len sledovať, dobre? Vieš, Valentína, chcem, aby si bola šťastná. A aby si zabudla na všetko zlé, čo sa ti stalo. Chcem, aby ti bolo dobre. Och, nie, Ori, tak to nebolo. Čo, nechápeš, že? Čo, ty si nikdy nepovedal, že chceš niekoho zabiť? No, možno, no, ale nemyslel som to doslova. Jaj, Ori.
Nevrav mi, že veríš všetkému, čo ti o mne natárali tí sprostí policajti. Čiky, prisahám, že neviem, čo si mám myslieť. Lebo niekedy mám pocit, že ho naozaj chceš zničiť. Ori, pozri sa na mňa. Pozri sa mi do očí, nevyzerám veľmi dobre, ale... Myslíš si, že ja by som bola schopná niekoho zabiť, čo i len muchu? Povedz, veríš tomu? Nie, no musíš uznať, že si impulzívna a niekedy sa neovládaš. No tak, Ori, už ma toľko nehreš, prosím ťa. Teraz ťa potrebujem viac než predtým. Sľub mi, že ma odtiaľto dostaneš, Zlatko. Sľub mi, že ma dostaneš z tejto špinavej cely, prosím ťa. Ale to pre mňa nie je ľahké, Fantín. Sú moja rodina a neviem, či ich niekedy dokážem nenávidieť. Už teraz rozumiem, prečo si s tebou robia, čo chcú. Lebo si láskavá a milá. Kto ja? Áno, ty. Alebo ti to ešte nikto nepovedal? Dobre, hej, povedal. Niekedy. Povedala mi to mamička, ale to je jasné. Bola to mama, moja mama. Môžem ti povedať, že s tvojou matkou súhlasím. Máš taký sladký pohľad. Taký láskavý a nežný. Nie, Franklin. Nehovor mi také veci, lebo sa budem červenať. A navyše si myslím, že ten alkohol mi trochu udrel do hlavy. Nie, to nie je tým alkoholom. To nie je tým, to je... tebou. Hej, Valentína! Čo sa tu deje? Vyzerá to na romantiku, Valentína. Budeš mi to musieť porozprávať. Nebude to ľahké. Proti tebe sú vážne obvinenia. Vieš, že otec bude ochotný zaplatiť čokoľvek. Ale o to nejde, majú svedkov, Čiky. Ich slovo proti môjmu. Zapliesť sa s políciou je nebezpečné. Vieš, že sudcovia im vždy nadržajú. Oreste, snažíš sa mi povedať, že ďalších 60 rokov musím stráviť vo väzení? Nie. Ale myslím si, že jediným riešením bude padnúť na kolená a prosiť o odpustenie. Čože? Poďme, koniec návštevných hodín. Von! Láska moja, sľubujem ti, že zajtra prídem. Urobím všetko, čo je v mojich silách, aby som ťa odtiaľto dostal. Ori. Dobre, poďme. Ori. No, poďte. Ori, prosím, nenechávaj ma tu samú. Ori, prosím. Je pravda, že ak sa chcem odtiaľto dostať, musím odprosiť toho sprostého policajného dôstojníka. Ako prosím? Chceš mi povedať, že medzi vami nič nie je? Nie, jasné, že nie. Samozrejme, že medzi nami nič nie je. S Franklinom sme sa iba tak rozprávali. Áno, presne tak. Mm-hmm. Len som Valentíne hovoril, aká je Miláno a trocha sa začervenala. Skočím po niečo na pitie, dobre? Tak to je niečo. Niečudo, že si sa zbavila bratranca Oresta, keď máš tohto. Nie. Ako si to môžeš myslieť? Franklin je kamarát a Orestes je niekto, na koho musím zabudnúť. Na toho krásavca. Ale prečo, Valentína? No, lebo s ním predsa nemôžem byť. Orestes je môj bratranec. O, drahá. Veď dnes už genetika dokáže zázraky. Je to moja rodina. A navyše, ja nie som jeho typ. Vážne? A ako vieš, opýtala si sa ho? Nie, ale to nemusí, má totiž priateľku. Je to naozaj nádherná modelka. Mala by si ju vidieť, vyzerá ako špáradlo, nikdy by si ma nevšimol. Prečo nie? Lebo si trošku širšia? Valentína, nikdy si sa tým nezaťažovala. Odkedy sa tým trápiš? Nikdy ti to nevadilo? Nie, naozaj, bolo mi to jedno. No, veci sa zmenili. Neboj sa, Valentína. Ak je problém Orestes, musíme zariadiť, aby trochu žiarlil. A uvidíš, ani sa nenazdáš a bude ti zobať z ruky. Neverím, že vôbec nie si ochotná vyjednávať, Olympia. Dnes volala teta Celesta zo Španielska a ja som jej nemohol povedať pravdu. Ach, nie, láska moja. Teraz si nechcem nikým ani ničím rušiť túto intímnu chvíľku,
so svojím manželom. Olympia. Poď sem. Olympia, lenže ty nepoznáš tetu Celestu, Olympia. Tak dosť, dosť. Upokoj sa. A ja sa postarám o všetko ostatné, dobre? Pre dobro všetkých je šťastím, že tvoja teta Celesta je odtiaľto ďaleko. No tak upokoj sa, no, dobre? Milujem ťa, Olympia, milujem ťa. Šaliem s teba, šaliem. Zabudni na to, svätý Anton. Zabudni, že som ťa o to niekedy žiadala. Lebo som vedela, že to nie je možné. Teda nie, že by si nebol môj dobrodinec. Ale uplynulo už veľa rokov, odkedy som ťa o tú láskavosť požiadala, ale... Nie, to želanie už vypršalo. Alebo nie? Majú želania svoj dátum spotreby? Lebo ak nie, kvôli tomu som sa vzdala aj herectva. Alebo si nespomínaš, že som ti to prisahala? Áno? Áno. Ak mi to želanie splníš, som ochotná priniesť ti nejakú obeť. Chceš povedať, že som to nesľúbila? Ha? Nie, nie. Ty si to neurobil. Tak dobre, no. Svätý Antonko, nebuď taký, netvár sa tak. Pozri, ja len nesťažujem sa. Odteraz sa budem starať o Valentínu. A rozhodla som sa, že poslaním môjho života bude ochraňovať ju. Aj keby som s ním mala bojovať. S Bohom, Juan Angel. Navždy s Bohom. Pozri, nemôžem tomu uveriť. Teda vôbec nič? Nepamätáš si ma? Ani trochu? Nie, nie, prisahám, že nie. Povedal by som, keby som Stretli si ťa sme pamätal. Sa v klube v ten večer, keď Valentínu jej príbuzný tak opili. A potom v nemocnici, keď Orestes mal nehodu. Pamätáš si? Pamätáš si? Nie, nie, nepamätám. Poznám tak veľa dievčat, ako si ťa mám zapamätať, ha? Ahoj, Zlatko. Ahoj. Alejandro! Ako sa máš, Kvietok? Ten chlap ťa tu nechal stáť samú. Počúvaj, prestan s tými hlúpými rečami. A jednoducho so mnou tancuj, jasné? Výborné. Oslavovať? Presne na to mám teraz chuť. Oslaviť to, že sme sa konečne zbavili tej tučniačky. Ešte na ňu nezabúdaj. Spomeň si, že nám ešte niečo dlhuje. Malé divadlo na súťaži krásy. Ale na čo? Máme, čo sme chceli. Odísť sa rozhodla celkom sama. Zlatko, veď o to nejde. Ak je tučniačka kandidátkou, tak to bude veľký cirkus. Máme to v kufri, príde tam veľmi veľa ľudí. A bude to jediná súťaž krásy, ktorej sa zúčastní tučná dievča. Och, ale ľudia prídu len zo zvedavosti. Nemôžu si myslieť, že nado mnou vyhrá však? Samozrejme, že nie, Zlatko. Ty si najlepšia. Ale ak pôjde tučniačka, lístky budú vypredané a je to dobré pre mňa. Predám veľa, veľa alkoholu. No, podľa toho, ako to teraz vyzerá, Zlato, si nemyslím, že sa bude chcieť zúčastniť súťaže. Daj mi adresu toho tučniačkinho bydliska. Lebo ja viem, ako ju presvedčiť. O čom ju chceš presvedčať, Fonseca? Svätý Antonko, čo je to? Sasa, preboha, prečo tak vrieskáš? Gladiola, ako som sa zľakla! Skoro som dostala infarkt. Modlila som sa a vravela svätému Antonovi, aby zabudol na moje želania. A táto sviečka sa sama rozhorela. O, Sasa, aké želanie? O, nebolo to možné. Rozhodla som sa na to navždy zabudnúť. Bože, zase sa to stalo! Ty, videla si to, videla si to! O, Sasa, ty si na svoje želanie možno zabudla, no svätý Anton nie. Nie, teda asi. Svätý Anton, nevrav mi, že ten kríž so sebou budem nosiť celý život. Odpovedaj, o čom sa chceš rozprávať s Valentínou? Len sa upokoj. Tváriš sa ako pitbull, netráp sa. Chcel som s ňou hovoriť iba o súťaži. Vieš, že je jednou z kandidátov. Valentína nebude súťažiť. A nechcem počuť, že si ju otravoval, lebo ťa to bude mrzieť. Ach, Orestes, čo si vstal zlou nohou? Šomreš ako starý Segundo. A čo by si čakala, keď mám samé problémy? Tvoja kamarátka Chiki je vo väzení za pokus o vraždu policajta. Chiki je vo väzení? Čo ak má Karolína pravdu? Že na to, aby si ma Orestes všimol, mu musím dať dôvod žiarliť. Prosím ťa, Valentína, povedz mi,
Povedz mi, že to nie je pravda. Nemiluješ ho. Povedz, že ja som láskou tvojho života. Valentína, tu máš tri. Ďaká. Vieš čo, Franklin? Ja rozmýšľala som a chcela by som sa ťa na niečo opýtať. Opýtaj sa ma, čo len chceš. Chceš byť mojím chlapcom?